Krásný festivalový den, já jsem Pavlína Horáková, vítejte v prostoru Quiff X, tady ve Varech. A já dnes vítám jednoho z nejvýraznějších slovenských herců současnosti. V Karlových Varech je letos kvůli filmu Bojovník, ve kterém stvárňuje hlavní roli boxera Hoffa. Prosím, přivítejte Milan Ondrík. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. To si nečakal. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem za takéto privítanie. Teším sa, že tu môžem byť aj spolu s našim filmom Bojovník a Karlové Vary, nepoviem nič prekvapivé, keď poviem, že ten festival jednoducho milujem a je pre mňa zásadný v mojom živote. Takže ďakujeme za pozvanie s filmom. Děkujeme, že jsi tady s námi, že jsi udělal čas. Ty jsi v posledních letech hrál tady veterána, mnohonásobného vraha, tátu, kterému se stane nepředstavitelná tragédie a teď teda boxera, který má taky trošičku takový temný příběh, to se dozvíme později. Mě jenom zajímá, když ti někdo zavolá jako s nabídkou role a řekne Milane, bude to fyzicky strašně náročný a psychicky taky, tak ty si řekneš výborně, chci to dělat, nebo jak tohle to chodí? No ide o to, že niekedy sa ma pýtajú, že aké postavy dostávam, ale ja si tie postavy tak trošku vyberám. A jedna vec je, že ako sú tie postavy napísané, respektíve tie príbehy, ale častokrát sa mi deje, že ja si to ešte komplikujem a idem ešte na väčšiu hranu, alebo respektíve do iných polôch, ktoré som nejakým spôsobom nezažil. Ale chcem povedať, že film Bojovník som si tak zrekapituloval, že čo vlastne ťažšie som ešte nehral, takže nejakým spôsobom sa mi uzatvára moja herecká práca v tom filme, pretože to je nielen fyzicky náročná postava, ale hlavne dramaticky a psychicky náročná, čo vlastne ten boj bol náročnější, myslím, že v té hlave, ako v tom reálnom ringu. Ty jsi právě v jednom z posledních rozhovorů pro E15 řekl, že tímhletím filmem si uzavíráš právě jednu etapu hereckého života, kde se ti koncentrovaly role, ve kterých jsi ubližoval, i role, ve kterých bylo ubližováno tobě. Tak kdy ti tohle to došlo? Jako došlo ti to už, když jsi četl ten scénář toho bojovníka, nebo už když jsi běhal do kopce s pneumatikama s Jirkou Procházkou? Nie, asi to bolo, som si to uvedomil tak doma. Že vlastne, ani neviem, ako sa to stalo, ale moje deti vyrástli a vlastne ja som mal pocit, že sa nejakým spôsobom im venujem a mám pocit, že som natočil pre mňa, dajme tomu, že budú 2 filmy a deti sú zrazu veľké. Hovorím si, že kde je ten život? No, môj život zostal na plátne za posledné roky, takže to je taká obeta, ale prehodnocujem, že čo ďalej vlastne, čo budem chcieť, takže rozmýšľam, že pôjdem do ľahších žánrov, že do nejakého možno, ale žartujem, neviem, budem robiť komédie, Pohádku by si mohl zahrát nějaký. Ale zase nejakého proste zlého čarodejníka. No, to je ono. To bys asi prince, no. Princa, ja som vždy chcel hrať princa. A ja som mal dlho ešte na vysokej škole takto dlhé vlasy a sa to nejako nestihlo, takže už neviem, čo mám robiť proste. Hele, a byl jsi na škole třeba už jako bojovník, jako rváč, nebo? Ako keby, ja keď som prišiel už z vesnice do mesta, tak vlastne mal som skúsenosti, že dedinské zábavy, ale musím povedať, že ja som bol tá rozbuška, ktorá vlastne, keď boli chalani bitkári z inej dediny, tak vlastne ja som bol ten, ktorý odzadu kopol niekoho do chrbta a vlastne a oni bežali za mnou a tam vonku už čakali naši. Takže ja som bol ten. A už keď boli na zemi, tak vtedy som si kopol. Akože tak to bolo takto. Takže takýto bojovník som bol. Ty jsi z Oravy, že jo? A tak jaký bylo dětství na Oravě? Parádne, jo, najlepšie. Ja som sa do mapy, kde to je. A bojovali sme ako každý človek vo svojom živote, ale ja som chlapec, ktorý vyrastal na statku. To znamená, že moje detstvo je spojené s tým, že som pásol kravy, pásol som husy a jednoducho tieto všetky veci. Robili sme si vojny, dolný koniec medzi horným koncom a tak ďalej a tak ďalej. A každopádne mám veľmi... Stále myslím na to, keď neviem ako ďalej v tom ako keby veľkom svete týchto červených kobercov, tak vždy sa vrátim myšlienkami, že moja mama mi raz povedala, že Milánko, nezabudnú, z ktorého zadku si vyšiel. Takže vždy si na to spomeniem a vždy sa snažím zostať pevne stát na nohách. Na to jsem se tě přesně chtěla zeptat, protože když tě člověk vidí na tom červeném koberci, teď tě diváci už zítra můžou vidět v kleci, tak který to prostředí je ti příjemnější? Asi v tej klietke, asi v tom, ja som človek skôr, ktorý nerad hovorí o svojej práci, ale radšej robím tú prácu. To znamená, že radšej som v tom zasmradenom gyme, kde som s chalanmi, s ktorými si viem rozdať na hubu, ako to, že sa predvádzať a ukazovať, že som niekto, ktorý niečo dokázal. To je tak, že keď som tu bol pred pár letmi, ako na červenom koberci, kde vlastne som dostal aj ocenenie,
ten krásny Globus, to je jedna z najkrajších mojich scén. 2019. Tak jednoducho, tam som si uvedomil, že som sa vrátil domov a otvoril som si nový scenár a nevedel som si prečítať prvú vetu z toho scenára. A hovorím si, že táto cena mi môže len a len ubližiť. To znamená, že to ocenenie je veľmi prchavé a ten moment je krásny, ale na ňo treba hneď zabudnúť, pretože herectvo sa nedá naučiť a idete vlastne stále odznova. Neviete povedať prvú repliku a stále nad tým rozmýšľate. To znamená odznova a odznova. To znamená stále pevne stať na nohách. To je moje krédo. Než se ponoříme ještě víc trošičku do bojovníka, protože já se vám přiznám, já už jsem ho viděla, takže já se budu ptát informovaně, ale slibuju, že vám nic neprozradím. Tak přesně chci mluvit o tomhletom. To QR tady je vaše možnost se ptát. Můžete si prostě jenom vezměte telefon, naměřte ho na to QR, ono vás to zavede do aplikace Slido, nemusíte nic stahovat, nemusíte nám dávat vaše údaje, do banky se vám nezalogujeme, nebojte a můžete se zeptat anonymně Milana na cokoliv chcete. My pak uvidíme na závěr, kolik těch dotazů třeba se tam vyskytne a položíme je, jo? Tak to je jenom taková ještě praktická věc. A pojďme už tedy na toho bojovníka. Ty už jako pár let bojuješ, že jo? Boxuješ, tak jsem chtěla říct. Že jo? Máš trénink prostě nějaký. Áno, akože, ale hlavne ja robím to kvôli tomu, že mne to robí hlavu, proste, že psychiku a vlastne ma to nejakým spôsobom ventiluje od náročných, možno aj psychologických postav. Takže ten bojovník sa to tam tak spojilo trošku, že vlastne tá psychológia s tým fyzičnom sa nejakým spôsobom vyrovnávala a na čo som sa veľmi tešil, pretože ten film som točil počas celého roku na rôzne fázy. Medzi tým som netočil nič iné, venoval som sa len a len bojovníkovi. No a ty už jsi měl i film Veterán, kde jsi taky měl jako nějakou bojovou průpravu. Vím, že jsi se na to nějak připravoval, tam byly taky jako různé scény, ale tohle je přece jenom něco jiné. Mě by zajímalo, když jsi přišel do toho filmového gymu a byli tam ty skuteční zápasníci, tak jako přišel tam nějaký moment, kdy jsi řekl, no, tak tady mě to herectví asi stačit nebude. No, pardon, ja som tam došiel a ja som si uvedomil, že ten gym, krásny, ten filmový gym, je urobený z jedného kultúrneho domu, to, neviem presne, jak sa to volá, za Ostravou. A keď som to videl, tak ja som sa skoro rozplakal a chcel som utiecť. Keď som videl, že ktorí fighteri tam prichádzajú, ja som nečítal, že kto tam všetko bude hrať. A teraz tam začali prichádzať David Kozma a proste Vémol a neviem čo. A ja hovorím, že čo ja tu chcem ukázať. Proste, že ja sa nemôžem s nimi vôbec porovnávať. Ale potom som si všimol, že sme natáčali scénu v oktagone práve s Davidom a videl som, že sa zapla kamera a že on je nejaký v pohode proste, že a hovorím, čo je? A on, že ja nevím, akože ja si to udelám. A hovorím, že aha, tak tu sa sily začali vyrovnávať. Ale potom sa to jednoducho zmenilo a s odstupom času z Davida sa stal geniálny herec a jednoducho mám takú príhodu s ním, keď sme točili, bolo to v Edenu a natáčali sme vlastne príchod do toho oktagonu a tam na neho začali kričať, že Davide, Kozmo. A on mi hovorí, že Milane, co mám dělat? A ja hovorím, nič, buď v pohode, však ty hráš seba. O mnoho horšie to bolo, keď začali kričať Slováci, že Ondrik, hej, alebo že Černák a neviem, takéto veci, že... Takže to bolo horšie. Ale takže jednoducho, ja som sa s tými chalanmi skamarátil a musím povedať, že presne, ak máme predstavu o nejakých, neviem, aj sú tu na tých kobercoch tie hviezdy herecké, alebo tí fighteri, že kto všetko to je a že oni musia byť takí namyslení. Ja vás chcem ubezpečiť, že to sú najpokornejší a najskromnejší ľudia. Vrátane mňa! A to jsem se chtěla, děkujeme. To jsem se tě právě chtěla i zeptat, jako jestli bylo něco, co tě na tomhletom světě překvapilo, o čem si jako neviděl, že tak je to ta pokora třeba, kterou si zmiňoval? Áno, to sa mi len utvrdilo, pretože ja sa stretávam aj s chalanmi, ktorí sa profesionálne venujú bojovým športom, ale tu ma to len utvrdilo, že naozaj, že neviete, že máte nejaké predsudky, že to je také ego a neviem kto a môžem menovať rad za radom. Napríklad, keď sme natáčali filmový deň s Jirkom Prochádzkom, tak sme vlastne boli u neho priamo v gyme za tým Brnom a vlastne strávil som s tým deň a ja som jednoducho zabudol na to, že sú zapnuté kamery, pretože on bol tak pokorný človek a tak vlastne mi veci vysvetľoval, že tam sme niektoré veci improvizovali a nejaké údery a mňa to tak hrozne zaujímalo, že ja som jednoducho, keď sa skončil natáčací deň, tak ja hovorím, že aha, to sme my točili, že ja som si myslel, že to máme reálny tréning, takže mal som aj takéto zážitky s týmito chalanmi. Horšie to bolo, keď prišiel na natáčací deň Carlos Vémola a mal ma hodiť o zem. No, tak vlastne ja som ubezpečoval, že toto budeme natáčať, že pol dňa, že halo, že OK, jasné, hodil ma o zem, ja som sa cítil ako to sírové bambino, ak to poznáte, ktoré není otvorené a je vymačknuté bez toho, aby ste ho otvorili. A hovorím, že takže mal som aj takéto zážitky, pretože jednoducho
ale niečo nešlo obísť. Samozrejme, boli tam aj nejaké zlomeniny, samozrejme modriny a teď. Počkej, jakože jsi ty něco zlomil? To ne. Ja nie. Ty jsi někomu něco zlomil. Nebudem o tom hovoriť. Ježiš. No protože, a to já snad Zlomil to... som, vieš čo? Čo? Srdce. Tak to sam. Milane, to je nám jasný. To my chápem tady. Ale protože já ještě řeknu jedno sousloví. Letecký den. To tě tam jako házeli do toho vzduchu docela jako často. Celý deň. Celý den těle. Celý deň ma hádzali. A opravdu tě házeli. Profesionálny MMA zápasník a o zem hádzali. A niekedy naozaj aj bez žinienky. Ale musím povedať, že ja som sa na to dosť pripravil, pretože bol som hádzaný aj predtým, jak sa to natočilo. Pretože jednoducho, keby som nebol pripravený na to fyzicky, tak tých zranení asi viac. Ale tým, že som bol otúžený a ja mám takú záľubu, že vlastne aj keď som na nejakom večierku alebo chalani, režiséri, Vojta Frič a Tomáš Dianiška môžu potvrdiť, že vlastne vždy na každom natáčaní sme si dávali spotky do rebier a jednoducho teraz, aj keď som bol na Oktagone, tak som sa stretol s Jozefom Hálom, ak ho poznáte, to je vlastne fighter Bernacle boxe, tak som si dal s nimi otužovanie do rebier a to vlastne ide o to, že postupne, keď niekto povie stop, a ja som to stop jednoducho nechcel povedať a doteraz mám vlastne nalomené rebro, takže asi toľko, ale sám som to chcel, to je celé. Tak prosím tě, tak jenom jako řekni mi, když ty seš fit, sportuješ, mluvili jsme tady o tom, tak jako co pro tebe bylo třeba na té přípravě nejtěžší? Fyzické přípravě na tu roli? Ja som sa na to naozaj tešil jednoducho, pretože aj doma mi bolo vyčítané, že niekedy chodím do gymu a že keď mám voľno a že by som mal byť viac rodinou. A vlastne teraz to bola zámienka, že ale ja idem do práce, ja musím ísť do toho gymu kvôli tomu, že ja sa musím pripraviť na ten film. Ale bolo to zaujímavé pre mňa aj v tom, že nikdy som netrenoval ako keby zem, že vlastne zápasenie a tu som sa tomu musel povenovať, pretože aby som vedel, že čo je to, keď ma niekto hodí o zem, napriek tomu, že hrám postojára. A bolo to príjemné s užitočným, ale o mnoho viac som rozmýšľal, na tie fighty som sa tešil, ale o mnoho viac som premýšľal nad tou psychológiou tej postavy a o tej vlastne, o tej dráme, ktorá sa udeje, pretože častokrát každého z nás ten boj reálny v živote je o mnoho náročnejší ako ten, ktorý je v klietke. A tak by som povedal, že to je taká metafora. A keď niekto povie, že prečo som zobral rolu bojovníka. Ja chcem povedať, že každý z vás je bojovník, pretože každý z vás zažíva boj o to, že či má peniaze, či má za čo zaplatiť úver. Každý bojuje o svoju lásku, o svoje zdravie. To znamená, že by som chcel povedať, že bojovník je každý z vás a za čo vám gratulujem a ďakujem. Já jsem zrovna chtěla říct, že to je příběh, je to samozřejmě na pozadí bojového umění, ale je to příběh o druhých šancích, asi by se dalo říct, o rodině, o vztazích a tak dále. Ale my vám opravdu nesmíme víc prozradit, že zítra je velká první premiéra. Ja len poviem toľko, že keď som si prečítal ten scenár, tak ja vlastne idem vždy intuitívne. A keď som ho čítal a paradoxne som šiel cestou z Prahy, nešoferoval som, ale vlastne viezol ma šofér. A jednoducho nejaké 3 momenty ma tak silno zasiali, že som povedal, keď som šiel na kamerové skúšky do úzkeho výboru, som im povedal úplne na drzovku, že ja si myslím, že ja by som ten film mal hrať. A potom som si cestou naspäť uvedol, že jaký som bol drzý, že čo sebavedomý, proste Slovák ide do Čiech na českú postavu a hovorí si, že dobrý, ja by som to mal hrať. Ale som o tom presvedčený, že vlastne tá voľba, dúfam, že bola správna, ale išlo o to skôr, že ja som bol ochotný podstúpiť to, že sa vžijem do tej postavy a že si prežijem ten príbeh, túto drámu toho človeka, ktorý vlastne skončí nakoniec v klietke a uvidíme, či ten boj vyhrá sám so sebou alebo v tom reálnom ringu. Tam hraje důležitou roli jedna písnička, kterou ses musel i naučit. Vzpomeneš si ještě na ní? Nie. Na pouti jsem vystřelil áno, tú pesničku som veľmi dobre poznal, to každý poznáte asi, ale samozrejme, že... Prosím vás, kdo ji zná? Dala si do vlasu, kde hladívám tě já. V tomhle smutném světě si má naději na víru, že nebe modrý ešte smysl má. Dobre, a teraz vám niečo poviem, že vlastne ja som sa to musel učiť, pretože to je nejaká predhistória toho osudu toho človeka, ktorý vlastne mal ešte vtedy pevnú rodinu a sme si to púšťali v aute a vlastne
teraz ma to trošku dojíma, pretože tá pesnička, vám poviem, je vlastne ako jeho nástupovka na ten hlavný fight. To môžem prezradiť. A jednoducho, keď sme to natáčali v tej O2 aréne a vlastne tam tých, neviem koľko tisíc ľudí v tej hale bolo. No počkej, Milane, my vám to musíme vysvětlit. On opravdu, totiž lidi si zaplatili lístky normálně na OKTAGON a nevěděli, že tam bude překvápko, přijde tam Milan Ondrík a přijde hlavně Ondřej Novotný a řekne, prosím vás, teď chviličku pauza a my tady budeme točit film. No. A jasné, a to muselo byť veľmi dobre naskúšané a pripravené, to znamená, my sme to skúšali deň predtým bez ľudí, pretože tých záberov nebolo veľa, pretože toho času v tých pauzách bolo málo. Ono sa to kombinovalo, ten reálny fight, ktorý bol v štúdiu, tak aj s reálnym oktagonom. A ono to bolo hrozne zaujímavé, pretože ja som vedel, čo mám robiť, ale musel som sa udržať, aby som nefungoval ako Milan Ondrík, pretože keď ten Dav zrazu začal kričať na tej nástupovke a išla tam táto moja nástupovka, tak ja som sa proste mal čo robiť, aby vlastne som tam nevybuchol od adrenalínu, od radosti, od dojatia a teda. A vlastne to som rád, že je tam zaznamenané a že som sa ako tak udržal, že som hral tu postavu a nestal som sa Milanom Ondríkom. No ale to mi řekni, když potom jdeš jako do té klece a máš kompars menšího města, že jo, tam je 25 000 lidí a ty tam přijdeš jako teda herec, ale máš zároveň bojovat, tak seš tam jako v ten moment jako fakt jako hraješ, je to herectví, anebo je to jako, že sportuješ a bojuješ? O tom hovorím, že vlastne, že okrem toho, že ten Dav improvizoval a podával mi ruky a kričal, tak ja som sa musel fokusovať a sústrediť, to znamená, že ja som sa ako keby vypol zvukovo, počul som len tú pesničku u stánku a zrazu vlastne som videl len tých ľudí ako keby v tichu, že... A ja som sa musel sústrediť na to, že teraz som tá postava vlastne a vedel som, že teraz musím urobiť pohľad tam, pretože tam niekde sedí moja filmová dcéra a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že... Jedna vec bola emócia Milana Ondríka, ale druhá vec bola technická, že vlastne vedel som, že čo musím zahrať a tých záberov nemám veľa. A když si prostě zažil tu atmosféru oktagonu, která je, já nevím, byli jste někdo na MMA zápase? Je to prostě megalomanská show. Já jsem na tom jednou byla a ač nejsem žádný velký fanoušek bojového umění, tak musím říct klobouk dolů, byl to zážitek. A teď, když ty tam seš a seš dole a tady všude ty lidi okolo tebe, jako byl tam moment, ruku na srdce, byl tam moment, že jsi řekl, no tak Ondro Novotný, kde já ti tu podepíšu, já bych možná šel, protože on dává občas šanci hercům. Oni sa ma na to pýtali, ale vlastne ja poviem, že ja som verný organizácii Kráľovej ulice na Slovensku, to je organizácia v slamenom ringu Bernacle Boxu, kde som mal vlastne 2 zápasy, jeden úspešný, jeden neúspešný a vlastne bolo to aj pre mňa dôležité v tom zmysle, že som si to ako keby vyskúšal ten tlak. Nebolo to pred toľkými ľuďmi, ale nastupoval som pred 2000 ľuďmi na reálny fight a mal som čo robiť, aby som sa udržal. Ten adrenalín funguje. Ale potom som to tak vyhodnotil, že chvála Bohu, že som to urobil, pretože som ustal ten obrovský tlak toho oktagonu, kde vlastne som sa mohol fokusovať a sústrediť na postavu, ktorú hrám. Takže som vďačný za tú skúsenosť a za ten z mojej strany snažiaci sa profesionálny prístup, že som aj reálne podstúpil zápas. Už si to zmiňoval, že tam je i Jirka Procházka. Jirku Procházku znáte ho? To je UFC, že jo, teď měl velký zápas, bohužel tam to nevyšlo, ale jinak je strašně dobrý. A on je známý právě tím, že je takovej, že jo, meditativní. A tak bylo něco, nějakou radu, kterou ti třeba řekl, něco, co s tebou zůstalo třeba i po tom filmu? On mi povedal, že tým, že ja nie som profesionálny bojovník a som sa opýtal a on povedal, že ešte ten úder musíš najít. To znamená, že tak ho hľadám stále. Upřímně ti to řekl, jako. Hej. No a teď ty jsi tam párkrát i dostal pořádnou ránu. A teď, jako, to jsou reální rány, které tě bolejí teda? Bolelo tě to? No niekedy áno, akože, ale to si zvykne človek. Protože jak se hraje bolest přitom, když hraješ jako fightera? Lenže ide o to, že najväčší problém som mal ten, že keď som mal reálne sparingy alebo že tréningy v civile, tak ja som si musel dávať. Vždy mám s tým problém, ako herec, pretože vy nejdete kontinuálne postavu, že točíte, ale že jednoducho ja nemôžem prísť s hrčou, s monoklom na natáčanie, keď vlastne ešte netuším, že idem do nejakého zápasu. To znamená, že pre mňa bolo náročnejšie nedostať, ako dostávať. Radšej by som bol, že proste dostávam a jednoducho, keď máte s tým skúsenosť, tak ono to trošku prestane aj bolieť a vlastne sa to naučíte príjmať. Príjmať údery sa naučiť je dôležitejšie ako dávať. Alebo jednoducho, keď vy niekoho vo filme vraždíte, alebo bijete, v prvom rade musíte myslieť na to, aby ste toho zavraždeného
aby ste mu neublížili. Rozumieš? Že to je vlastne iný princíp. To znamená, že ja keď vo filme vraždím, tak musím dávať pozor, aby toho, koho zavraždím, aby som mu neškrábal po hlave, vieš. To je zkušenost, kterou všichni si můžete určitě zažít, jako kdybyste náhodou někoho potřebovali zavraždit a hlavně mu nesmíte ublížit. Ale naozaj vás to baví, tá technológia, že ako sa to stane, že ako vyprskne ten mozog, alebo tá krv proste, že... ale naozaj, že to je vlastne taká hra a tieto akčné veci mňa jednoducho veľmi bavia a o mnoho viac sa musím sústrediť na tie psychologické a emocionálne veci. Hele, a byl tam třeba nějaký záběr, nějaká situace, kdy jsi řekl, tohle už jako nechci opakovat, aby jsme měli klapku 10, 9, 11. Boli to niektoré veci, ktoré boli veľmi citlivé, ako keby to boli viac emocionálne, ale tie fighterské, ktoré sa točili niekedy až 12 hodín, tréning trvá niekedy bežne hodinu, tak vlastne naozaj, že som padal na hubu, ako aj ostatní fighteri, ale vlastne ja som sa snažil sústrediť, ale pamätám si jeden moment, keď točili sme to v zime a som bol v jeden moment spotený reálne a potom sme šli iný záber a prišli maskerky, ktoré ma mali nastriekať ako keby vodou, aby som bol spotený. Tak jednoducho ja som sa takto sústredil a iba som reagoval nejak divne, len som započul, ako jedna maskerka, asistentka hovorí, že Haničko, ja za ním nejdu, ja sa ho bojím. A ja hovorím, nebojte sa, proste ja sa len sústredím, že jednoducho, že zo mňa išla taká nejaká energia, že som bol proste iba fokusovaný sústrediť na to, že čo idem urobiť. A keď vlastne vychladnete a ste v zime a začne na vás striekať vodu, tak reagujete proste inak. Ale vlastne to je len to sústredenie. A vlastne musím vysvetliť, že vlastne to je môj spôsob práce. Ty si už říkal, že ten film je o tom, že každý z nás je bojovník, každý z nás musí možná překonávat a dostávat i doufejme nějaké druhé šance. Ty jsi v podcastu Premlčané. Dobrý deň. Dobrý deň, tady zdravíme. Ty jsi v podcastu Premlčané. Otevřeně... Promlčené. Tak Premlčané, ne slovensky. Promlčené přeložíme, prosím vás. Rozumíte mu tady? A ty umíš i česky, ale. Jasně, no. Prosím tě, jsi to řekl pražsky teďkon. Keď sme prišli do Prahy s spolužiakom, tak že idem zbaliť nejaké baby na Karlovom moste a že odváži sa niekto povie, že holky, odkud ste z Praha? Nevím, proč jsem to povedal. Ne, protože se o tom bavíme. Protože tak bavíš. Víš, že já směřuji k vážnému tématu, a ty mi to tady boříš, jo. Ale počkej. Prostě v podcastu Premlčané si otevřeně mluvil právě o těch druhých šancích, o minulosti, kde si i ty poznal sílu alkoholu, sílu drog i průšvih z roku 2013, kdy tě policie chytila za volantem pod vlivem. Tak co tě tenhle ten moment jako naučil, co ti to dalo do života? Co byla tvoje druhá šance? To bolo o tom, že ja mám kredo, že každý môže v živote urobiť chybu. Má na to právo, pretože sme ľudia. Ale ide o to, že môžeme byť lepšími ľuďmi, keď tú chybu nikdy nezopakujeme. A to ma to naučilo. To znamená, že ja aj dneska večer možno urobím nejakú chybu, ale zajtra sa ju budem snažiť už neopakovať. A takto sa snažím ako keby aj ľudsky rásť a vlastne preto som už nikdy takú chybu neopakoval. Napríklad, keď sa udiala tá vec, že ma chytili za tento, tak vlastne naozaj, že vtedy ja som len to auto chcel preparkovať, pretože a to mi neverí ani moja žena, že som to chcel urobiť. Ale vlastne naučilo ma to, že dovtedy som hocikedy si takto jazdil, ale vlastne od toho momentu ja som ten mentor, ktorý hovorí, že dávaj na to pozor, lebo ja som zoberiem si z toho iba to pozitívne. Mal som jedno šťastie, že som nikomu neublížil. A to je vlastne to ponaučenie. To znamená, že tú chybu nechcem zopakovať. Ty jsi zmínil tvoji ženu, máš i děti. Jako, když se oni dívají na ty tvoje postavy, jak jsem je zmínila, jako tam byl opravdu i mnohonásobný vrah a vidí tě v té roli, jak to dávají, co si o tom myslí? Co říkají? Neviem. Táta. Neviem, akože bolo zaujímavé to, že skôr keď som bol za tým masovým vrahom, tak sa ma opýtal, že ako sa má moja rodinka. A ja hovorím, že dobre, že mám pozdraviť. Tak som došiel domov a že pozdravuje vás Miky Černák. A oni, že to kto je? Nič, to je len taký masový vrah, že... Takže vlastne, ale oni ma nevnímajú, že som herec, oni ma vnímajú ako otca rodiny a taký sa snažím byť. Ja naozaj sa snažím
Napríklad mám taký zážitok, že som hral postavu Lomidreva, takže detskú rozprávku v divadle, kde som bol Lomidrevo, ktorý akože všetkých premôže a bola tam moja najmladšia dcéra a ona proste utiekla z toho divadla a uvádzačky ju nevedeli chytiť a jednoducho som pochopil, že vlastne vidím vonku a tam boli mamičky s deťmi a chceli sa so mnou odfotiť ako s hlavným predstaviteľom a jednoducho a povedali, že a ja sa chcem odfotiť s Lomidrevom a neviem čo. A moja Aneška za mnou bola a proste strašne to bolo dojímavé, pretože ona povedala úplne s plačom, že to nie je Lomidrevo, to je môj tatínko a vlastne a takto ma berú. A vy vlastně s rodinou nebydlíte v Bratislavě ani v Praze, ale v Nitre. V Nitre? Pretože po škole som išiel tam do divadla a jednoducho, keď som prestúpil do Bratislavy do Národného divadla, tak už sme tam ostali a Nitra sa stala našim srdcom, pretože je to krásne mesto, kde sa nám narodili deti a jednoducho je pre mňa jednoduchšie, že ja som ten, ktorý cestuje, či už Bratislava, Praha, ako by som ich mal sťahovať. No. Já se nemůžu nezeptat na film Otec. Otec, ty jsi už o tom několikrát mluvil, v rozhovorech se tě na to často ptají. Pro ty, co neví, ale věřím, že všichni víte, je to založeno na reálném příběhu, který se stal. Tatínek, který bohužel nechal dítě v autě a to dítě zemřelo. Mě na tom fascinoval příběh, který si někde vyprávěl, že když jste byli v Palm Springs, takže tam za producentkou přišla nějaká paní, že na základě toho filmu odpustila. Áno, to je v skratke zaobalím to na to, že tu vlastne, že naozaj, že sa stretávame, že s oceneniami, aj ten film stretol veľmi veľa ocenení, nielen individuálnych, ale rôznych, aj tuto vlastne sú oceňovaní ľudia, ale neviem čo, ale podľa mňa najväčšia cena pre filmára alebo umelca je to, že keď sa dotkne kohokoľvek a nemusí byť ocenený, ale to ocenenie môže byť v podaní ruky, že niekomu proste som pomohol tým, že som hovoril o nejakom príbehu a tam sa stalo to, že tam bola jedna kritička, ktorá vlastne zastavila auditorium pri potlesku lebo sa pýtali, že ako to, že sa nedostal ten film do úzkeho výberu na Oscary a to lebo prešiel festival po celom svete. A tam to bolo asi najväčšie ocenenie, ktoré získalo. Nie je to tie zlaté ocenenia, ale to, že sa postavila žena, ktorá vlastne jej bratovi sa stalo niečo podobné. A povedala, že 20 rokov mu nevedela odpustiť a po zhľadnutí toho filmu vlastne mu odpúšťa. Ty jsi ještě mluvil i o tom, Ty jsi mluvil i o tom, že tě překvapilo ty hejty, který chodili vlastně na toho tátu, na toho reálného tátu. Ale ja som bol zvyknutý, pretože ja som bol pred tým filmom, som mal ešte vlastne toho, tie výrazné aj mafiánske, tak vlastne tam tých hejtov bolo ešte viacej, takže v pohode. Ale vlastne to bolo o tom, že ja som si na to skôr spomenul vtedy, keď sa to reálne dialo, podobný prípad v Nitre, že vlastne otec zabudol to dieťa a to sa stalo a vlastne ľudia ho chceli ukameňovať a prijali mu smrť, že si zabil dieťa a ja som chcel kričať do sveta, že halo, že aký trest prajete človeku, ktorý dostal ten trest najväčší. A jednoducho, keď sa stalo to, že on za svojou dcerou nedobrovoľne odišiel, tak mne sa ako keby samému uľavilo. A keď mi zavolali, že o takomto prípade chcú natočiť film, tak ja som minútu nemohol hovoriť a potom som si povedal, že áno, že idem do toho a vlastne urobil som ten film. A urobil si ho krásne, ako děkujeme za No dúfam, že aj Bojovník bude takýto film, že vlastne zasiahne veľa osudov, pretože nie je to len film o fighterskej scéne, ale je to film o každom z nás, je to film o rodine a aj o láske. Ještě než dáme prostor vašim otázkám, že vidím, že tam nějaké máme připravené, ještě jedno téma se dovolím. A víš, já ti přečtu tvoje vyjádření, jo? Jako občan této země nemůžu být ticho, nejradši bych jen v klidu dělal svoji práci a pak si tam ještě řekl i takové odporné charaktery, jaké nám teď vládnou, by se mi ani nechtělo hrát. Jak vnímáš ten současný stav slovenské kultury? Takže všetci sa nejakým spôsobom ozvali na sociálne siete a vlastne na mňa reagovali. No. A jednoducho ja som dal jeden status a odpoveď, že viete čo, lebo bola raz, že akú na nás vyťahne zbraň, keď som hral neviem koho. A ja som im odpovedal, že ja vyťahnem na vás jednu a jedinú zbraň, ktorú vy nemáte, nemali ste a mať nikdy nebudete. A to je talent. To jsi řekl hezky. Ale řekni, jaká je ta situace teď? Je to trošku lepší? Jaká je situace na Slovensku v té kulturní scéně? Protože my teď tady v Česku to máme taky složité. Viete čo, ja len dúfam, že vlastne tým, že to u nás skôr začalo, takže u nás to skôr skončí ako u vás.
Ale a ty, i když teď máš film, který je jakoby v Česku, tak vnímáš i to, co se děje u nás v Česku, jako přijde ti, že jsme vám v patách, anebo máme jinou trajektorii, nebo to už je mimo tebe? Viete, poviem to takto. Včera som sa stretol s mojimi kolegami a medzi tým bola aj kolegyňa Sandra Borbeli, maďarská herečka, ktorá mi pred pár rokmi povedala, že u nich aká je situácia a že my k tomu smerujeme Slovensko. Ja hovorím, u nás sa to nemôže stať, že príde cenzúra a tak ďalej. U nás tá situácia je. A ja vám fandím, aby tá situácia neprišla aj k vám, ale ja si myslím, že ona sa k tomu blíži. Ale to znamená, že čím skôr začne, tým skôr skončí. A držím vám palce, ako aj nám. Takže zase ten tvůj pozitivní přístup, to jsem ráda. Tak pojďme na slajdo, máme 10 minutek do konce, tak zkusíme to využít. Tak ano, Žížela a Eva se ptají, natáčíte teď něco v Čechách? Áno, natáčam takú minisériu pre Kanál Plus a Českú televíziu a to sa volá Zmizení Sáry Lindertové v spolupráci s Matějem Chlupáčkem. Tam je Aňa Geislerová, že jo? S Aňou hráme manželský pár. Ano, no a to je další smutný příběh. Myslel som, že to bude tiež jednoduchšie, ale ako som hovoril, že Skaluže do blata. Nie, je to akože veľmi pekná spolupráca a krásne sa s nimi pracuje a milujem pracovať v Čechách, akože nechcem sa vám pchať niekde, ale jednoducho... To se klidně pchej, nebo co řekne? Akože musím to povedať, že ste moc hodní ku mne, k mojej osobe a ďakujem za ten ako keby pomyselné objatie. Ježiš, tak jako my děkujeme tobě, jako prosím víc českých projektů, i když to máš pak z Nitry daleko, ale... Mám. No. Tak, Milane, jak vás ovlivnilo v osobním životě převzít tvář Mikyho Černáka? Setkáváte se jen s pozitivními reakcemi? No, tak... Ono tých reakcií bolo veľmi veľa, pretože to bol veľký virál, akože všade to riešili. Najhoršie bolo to, že keď vlastne vyšla správa, že kto to bude hrať, tak vlastne ja už som bol tak vychválený a tak vyhejtovaný a vlastne ja som nenatočil ani jednu scénu. Ja som ešte nevedel, ako to budem hrať a už ten film bol proste všade vychválený, proste zničený a neviem aký. A vlastne ja si stále hovorím, že ja nerad hovorím o svojej práci, nerad sa obhajujem. Za mňa moja odpoveď je to, čo aj zajtra uvidíte na plátne. A to je tá moja práca. Hele, a ty si to říkal, že ty si se teda s ním vlastně reálně setkal. Jak na tebe působil? Tak to tiež som bol za to zničený v médiách, lebo ja som povedal, že kebyže nemám tú vedomosť, že kto on je, tak poviem, že je to jeden férový a charizmatický človek. A toto som povedal a povedal, že obhajujem vraha. A hovorím, ja musím obhajiť každú postavu, ktorú hrám, ale vy zabudete na to, že kebyže nemám vedomosť, lenže ja tú vedomosť mám. To znamená, že ja nemám právo obhajovať človeka, ktorý vlastne zničil veľmi veľa rodín a životov, ale postavu obhajiť môžem. No asi by nedokázal to, co dokázal, kdyby neměl charisma, že jo? To se také nabízí. Hodně těch psychopatů je charismatických. Ono to bolo tiež herecká práca, že vlastne, že akým spôsobom, že ja som nešiel s tým, že idem kopírovať, ja som si musel vymysleť svoj vlastný charakter, aby som bol človek, ktorý má rešpekt a neviem čo. Tam som si dával rôzne okolnosti, že jednoducho sa nemohol so mnou nikto rozprávať na placi a teď. Vymyslel som si rôzne. A ja pri každom filme tak pracujem, že dávam si nejaké mantinely, alebo nejaké výzvy, že vlastne sám seba častokrát prekvapujem, ako aj v Bojovníkovi, že nejaké scény boli a jednoducho som sa častokrát nechal unášať, alebo čo som si predstavoval, že by som nejakým spôsobom mohol zahrať, tak som šiel na to úplne inou cestou a vlastne potrebujem ja mať stále tú hereckú výzvu a zatiaľ som vďačný za to, že ten pocit mám a že zatiaľ som nejakým spôsobom nevyhorel a snažím sa ešte nejakým spôsobom sa dokázať preskočiť a predbehnúť. A co je pro tebe ten rituál, aby si právě zase, jako, když ty opravdu vynaložíš takhle obrovský úsilí, aby si se dostal do toho charakteru, i na tom place, že nemluvíš na lidi a tak, aby si tomu zůstal, no tak jak se pak z té osobnosti jako dostaneš ven? To přece potřebuje i nějak vyčistit, ne? Nebo jako máš nějaký rituál? Niekedy to zhodím humorom, hej, a niekedy proste som v depresii, ale potom sa z toho vrátim, ale ja nie som človek, ktorý sa ľutuje. Vybral som si to povolanie a to povolanie obnáša častokrát veľa fyzických aj psychických síl, ale zatiaľ som za to povolanie vďačný a som rád, že to nejakým spôsobom ustávam. Ale to vrátim sa k tomu, ale vždy to ustávam preto, lebo sa vrátim k tomu, čo mi povedala, opakujem moja mama. Nezabudni, z ktorého zátku si vyšiel. A co ti ale dělá, aby jsme jako mluvili i o něčem pozitivním, víš, tak co ti třeba dělá radost, jako co ti fakt potěší? Poteší ma to,
keď nejakým spôsobom vybalancujem tú postavu a trafím ten charakter tak, ako chcem, respektíve ako chceme tvorcovia. Pretože nejde o to pre mňa, že ukázať na platno viac emócií, viac ako keby herectva, ale pre mňa je najdôležitejšie byť presný. To znamená, že ja sa nepovažujem, že som nejaká výnimočná kocka, respektíve nejaké puzzle, ktoré je najväčšie pri tvorbe, aj keď som hlavná postava, ale musím byť rovnaké malé puzzle, aby jednoducho ten obraz zapasoval. To znamená, že keby som bol trošku väčší, tak už tam nepasuje. Keď som malé, tak je moc malé. A to znamená, že tie puzzle, a to je vlastne strašne veľa ľudí, režiséri, štáb, kostýmy, upratovačky, robotníci v dielniach a tak ďalej. Preto sa snažím byť vlastne, nie ukázať, že som niekto, ale snažím sa byť presný a zapasovať do toho diela, ktoré sa volá momentálne film. No ale dobře, ale co děláš, co tě potěší mimo ten film, ve svém volném čase? Ja som vyučený umelecký rezbár, vlastne ja Ano. sa vrátim k tomu, že mám aj pivnicu, kde mám dielňu a kde vlastne řezbařím. Řezbařím. Vyrezávam, tak vlastne to je taký môj únik, potom ako hovorím, že môj ventil je ten šport, aj ten box, aj bicykel a prosto častokrát mám rád aj samotu. Ono sa to zdá, ale že necítim sa úplne komfortne, napriek tomu, že cítim pozitívnu energiu, že som tu s vami. O mnoho radšej sa budem cítiť, keď proste sa pôjdem prejsť niekde pod nejaký strom, kde ma nikto neuvidí. Pojďme, ještě tady máme 3 otázky. Děkujeme ale, že jsi to překonal tady, i když mohli jsme ti tady dát nějaký nástroj. Ja som tu veľmi rád. Asi hrozně zlatý, ďakujem vám. Tak, hele, tady píše někdo. Dobrý den, pan Milan, chtěla bych se zeptat, jestli bude ještě série Zrada. Nie. Tak bohužel, Zrada zradila. Tak, Milan, jsi zklamaný z filmu Otec jako Oscar. Aha, jestliže to nebylo asi v tom úzkém výběru na Ja už som Oscary. odpovedal na to, že vlastne to ocenenie prišlo v podobe tej jednej reakcie od každého človeka a vlastne to je ten najväčší Oscar, keď to vlastne zasiahne ktohokoľvek z divákov, ktohokoľvek z vás. Tak vlastne to je to najväčšie ocenenie. Tak a tady poslední od diváků. Jak jste se připravoval na postavu otce ve filmu Otec, která mi přijde po psychické stránce velmi náročná? Tak jak jste se na to připravoval? Tak ako na každý film, poctivo, že som nezanedal prípravu. Na ten film sa nedalo pripraviť len tak, že niektoré veci som si nevedel predstaviť, ako sa dajú zahrať. Nechal som sa unášať vetrom častokrát, ale tam tá príprava spočívala aj v tom, že tam hrala s nami malé dievčatko. A vlastne my ako filmoví rodičia sme sa s tými dievčatkami, boli 2, stretávali pol roka dopredu, aby si na mňa zvykli. Napríklad som používal také herecké klamstvá, že mal som z boxu taký monokel a som jej povedal, že nech ma nevolá Milan, ale nech ma volá, že ma volali Očko. A ona ma vo filme volala, že Očko. To znamená, že ma volala Ocko. Rozumieš? No, tak som ho oklamal proste. A jednoducho, veľakrát sa stalo, že to dievčatko sa nechcelo odo mňa vrátiť k svojim rodičom. Lenže mne bolo hrozne smutno, pretože ja som trávil čas práve s cudzými deťmi a nie so svojimi vlastnými. Takže vlastne aj v tom spočívala príprava. Hele, a když máš, protože teď, když jsme vyjmenovali ty projekty, je to hodně. Ty projekty jsou některé v Česku, některé v Bratislavě, jak jsem říkala, tvoje rodina je vnitře. Tak jak tohle to jako balancuješ, aby si opravdu, že děti rostou, tak aby si jako s nima trávil pořád dost času? Snažím sa to balancovať tak, aby som s nimi trávil čo najviac času, keď je to možné. A veľakrát prehodnocujem svoj život, že či to stálo za to, ale že či by som niečo zmenil. Ale ja si nemyslím, že že vrátim čas, tak asi nemením nič proste, aj čo je pozitívne, aj negatívne, pretože jednoducho to je život. Zlé veci nás učia byť lepšími a keď nám je moc dobre, tak nám rastú párošky, tak to je celé. Poslední otázka. Když teda by si tady těm lidem měl vysvětlit, proč se mají jít podívat na film, kde 2 chlápci v kleci se mlátějí. Tak proč by na to měli jít? Pretože to nie je len film o tom, že sa 2 kluci mlátěj, ale je to, jsem věděla, že řekneš, je to film o každom z nás a ja som ten film ešte nevidel, ale každopádne viem, čo sme tam odovzdali a viem, že a dúfam, že tá energia nevidie na vnívoč a že vlastne zasiahne akýmkoľvek momentom kohokoľvek z vás a som strašne rád, že budete tomu filmu fandiť a že si ho pôjdete pozrieť. Tolik Milan Ondrík. Děkujeme a přejeme ti krásnou premiéru zítra. Ďakujem krásne.